Každý si myslel, že Fortnite bude navždy na vrchole. Hra, ktorú poznal celý svet. Milióny hráčov denne, turnaje za obrovské peniaze, streamery lámali rekordy a každý druhý človek vedel, čo je Victory Royale. Vyzeralo to, že nič ju nemôže zastaviť. A potom sa niečo zmenilo. Nie naraz, nie jedným pečom, nie jednou chybou, ale pomaly, ticho. Tak, že si to veľa ľudí uvedomilo až vtedy, keď už boli preč. Fortnite neupadol preto, že by sa zrazu stal zlou hrou. To je príliš jednoduché vysvetlenie. Upadol preto, lebo sa zmenili ľudia, trh, aj samotný pocit z hrania. Keď Fortnite prišiel, bol iný, čerstvý, divoký. Farebný chaos, ktorý nikto predtým nezažil v takej forme. Battle Royale žáner explodoval a Fortnite ho zobral pre seba. Každý zápas bol napätie. Nikdy si nevedel, čo sa stane. Obyčajný win mal hodnotu, ktorú dnes veľa hier nevie dať. Prvýkrát si vyhral a mal si pocit, že si niečo dokázal. To bol moment, ktorý ľudí pripútal. Ale potom prišiel čas. A čas ničí všetko, čo stojí len na novosti. To, čo bolo kedysi vzrušujúce, sa stalo normálne. To, čo bolo kedysi nepredvídateľné, sa stalo naučeným. Hráči sa zlepšili, mechaniky sa optimalizovali a zábava sa pomaly menila na výkon. Kedysi si vošiel do lobby a smial sa s kamarátmi. Neskôr si vošiel do lobby a cítil tlak. Pre nového hráča bol Fortnite čoraz ťažší. Starí hráči stavali neuveriteľnou rýchlosťou, aim bol presný, movement náročnejší a každý fight vyzeral ako turnaj. Hra, ktorá kedysi vítala masy, začala mnohých odrádzať. A to je problém mnohých úspešných hier. Keď komunita rastie, skill gap rastie s ňou. Ak sa nový hráč necíti vítaný, odíde. Ak sa priemerný hráč cíti bez šance, odíde tiež. A keď odídu priemerní, ostanú najmä silní. Potom je hra ešte tvrdšia. Začarovaný kruh. Ďalšia vec bola presítenosť. Fortnite bol všade. Na YouTube, TikToku, Twitchi, v škole, v memečkách, v reklamách. Spočiatku to pomohlo, neskôr to unavilo. Keď je niečo všade príliš dlho, ľudia začnú hľadať niečo nové. To nie je chyba Fortniteu, to je psychológia pozornosti. Ľudia túžia po novom stimule, po ďalšej veľkej veci, po pocite, že sú pri niečom čerstvom. Presne tak, ako kedysi prišli k Fortniteu. Ak si aj ty zažil starý Fortnite, daj like a follow, nech sa toto video dostane k ďalším hráčom. A do komentára napíš, o akej hre alebo téme chceš video na budúce. Potom prišla nostalgia. Veľa ľudí dnes hovorí, že starý Fortnite bol lepší. Možno niektoré veci áno, ale často tým nemyslia hru. Myslia svoje obdobie života. Menej starostí, viac času, viac kamarátov online večer. Menej povinností, väčšia radosť z maličkostí. Starý Fortnite bol pre mnohých lepší preto, že oni sami boli v inom bode života. To je tvrdá pravda, ktorú si veľa ľudí neprizná. Nechýba im len mapa, chýba im verzia seba samých. Fortnite sa pritom stále menil. Nové sezóny, nové mechaniky, eventy, kolaborácie, koncerty, skiny. Firma chápala, že bez zmien hra zomiera. Ale priveľa zmien vie zabiť identitu. Niektorí hráči mali pocit, že hra už nie je o gameplayi, ale o neustálom kolotočí noviniek. Keď všetko kričí o pozornosť, nič nepôsobí výnimočne. A potom je tu ešte jeden faktor. Konkurencia. Keď Fortnite vládol, veľa rivalov nebolo pripravených. Dnes má hráč nekonečne možností. Iné Battle Royale hry, survival hry, sandboxy, simulátory, casual mobilné hry, sociálne siete, AI obsah, short videá. Fortnite dnes nesúťaží len s hrami, súťaží s celým internetom. A to je extrémne ťažké. Ďalšia pravda je, že úspech mení očakávania. Keď hra exploduje, ľudia chcú stále viac. Väčšie eventy, lepšie sezóny, lepšie mapy, lepšie skiny, lepšie všetko. Čím vyššie si, tým ťažšie je ľudí znovu ohromiť. To je dôvod, prečo aj dobré aktualizácie často nestačia. Lebo už nie sú porovnávané s priemerom, sú porovnávané s vrcholom. A vrchol Fortniteu bol obrovský. No napriek tomu by bolo nefér povedať, že Fortnite zomrel.
Nezomrel. Len už nie je tým kultúrnym zemetrasením, akým kedysi bol. To je rozdiel. Upadnúť v očiach ľudí niekedy znamená len to, že si sa stal normálnym. Fortnite stále má komunitu, hráčov, eventy, aj silné meno. Len už nie je novým svetom. Je etablovanou značkou. A etablované veci málo kedy vyvolávajú rovnaké emócie ako revolúcie. Najsilnejšia časť celej témy je však inde. Fortnite mnohým ľuďom pripomína obdobie života, ktoré sa už nevráti. Večery s partiou, smiech v voice chate, posledný hráč v kruhu, náhodný win o 2:00 ráno. Pocity, ktoré neprišli len z hry, ale z momentu. Keď dnes hovoria, že Fortnite upadol, možno tým hovoria niečo iné. Možno hovoria, že sa zmenil čas. Možno hovoria, že vyrástli. Možno hovoria, že už nič nepôsobí tak intenzívne ako kedysi. A to sa netýka len Fortniteu. Týka sa skoro všetkého. Niektoré hry nestratia kvalitu, len stratia éru. A práve to sa podľa mnohých stalo Fortniteu. Ak si ho hrával, napíš do komentára, v ktorej sezóne bol podľa teba najlepší. A či upadol Fortnite, alebo len nostalgia vyhrala nad realitou.